V horúcom počasí počujeme z každého jedného zdravotného okienka o tom, že máme dbať na dostatočný pitný režim. Čo sa niekedy zabúda dodať je, že okrem pitného režimu je dôležitý aj dostatočný príjem minerálov. Áno, horúce počasie je obdobie, kedy aj z úst lekára počujete, že prisoliť si je zdravé. Moje meno je Dana Vavricová, pracujem viac ako 20 rokov ako internistka. Prečo je teda príjem soli v horúčave taký dôležitý? Je to kvôli chladeniu. Naše telo je biochemická továreň. Neustále v nej bežia nejaké procesy. Je ako motor. A každý motor treba chladiť, pretože pri tej práci vzniká teplo. Keby sme to teplo neodvádzali, nechladili by sme, tak by sme sa prehriali, zomreli by sme. Pokiaľ si počas celého roka a v chladnejšom počasí to chladenie vôbec neuvedomujeme, úplne iná situácia vzniká, ako náhle okolo nás je teplota vyššia, ako je teplota našej kože. To znamená niekde minimálne 30 až 33 stupňov Celzia. V takom prípade totižto z tých mnohých spôsobov, ako sa dokážeme chladiť, zostáva jeden jediný, a to je potenie. Čo je to potenie? Potenie znamená, že na povrchu našej kože sa vylúči voda a podľa fyzikálnych zákonov, ako náhle sa tá voda odparuje, tak z povrchu nášho tela odoberá energiu. To znamená, odoberá teplo, chladíme sa. Čo potrebujeme na chladenie? Potrebujeme povrch, ktorým sa ideme chladiť, a potrebujeme tú chladiacu tekutinu, ktorá sa odparuje. Povrch, to je povrch nášho tela, koža. Úplne ideálne je, keď je málo oblečená, alebo keď je oblečená vzdušne, aby bola prístupná vetraniu, aby bola prístupná poteniu. Druhá vec, ktorá je veľmi nevyhnutná a bez ktorej nemôžeme existovať, je chladiaca tekutina. Pot. Ale pot je slaný. 1 liter potu obsahuje približne 4 gramy kuchynskej soli. 4 gramy to je kávová lyžička. Môže sa to zdať relatívne veľa, ale aj liter potu je naozaj veľmi veľa. A na to, aby ste vypotili liter potu, potrebujete veľmi veľa fyzickej práce alebo naozaj veľmi veľké horúčavy. Takže áno, pokiaľ by sme prijímali len čistú vodu, tak vlastne to odparovanie minerálov nenahrádzame a naše telo pomaly postupne znižuje hladinu minerálov, ktorá je veľmi presne daná v určitom rozmedzi, a zrieďuje sa. A príznaky takéhoto zrieďovania sú podobné ako príznaky napríklad prehriatia. To znamená, ten pacient je unavený, niečo mu je, on presne nevie čo, necíti sa dobre, môže mať nejaké bolesti hlavy, nejaké závraty. Z internej ambulancie takýchto pacientov napríklad poznáme tak, že im vyskakuje tlak. Takže áno, nedostatok soli napríklad môže viesť aj k zvýšeniu tlaku. Čo robiť? Ako sa brániť teda, alebo ako nejak preventívne zasahovať počas horúčav? Určite treba dbať na pitný režim a dostatok minerálov, dostatok kuchynskej soli. Zdravý človek sa môže spoľahnúť úplne na svoje telo a na signály svojho tela. To znamená, musíme sa riadiť pocitom smädu, ale aj pocitom chuti na slané. To znamená, vôbec sa nemusíme báť prisoliť si. Solnička tvorí len 25% príjmu soli. Ak máte prirodzenú stravu s minimum nejakých spracovaných potravín, tak sa vôbec nemusíte obávať. 75% príjmu soli tvoria spracované potraviny, ktorým by sme sa mali vyhýbať nielen v lete, ale počas celého roka. Mojim pacientom doporučujem, ako náhle prekračujú bežný príjem tekutín, to znamená nejakých 1,5 až 2 litre vody, ako náhle pijú viacej ako tento svoj bežný príjem, bežné množstvo tekutín, aby tie tekutiny nahrádzali minerálnymi vodami. Slovensko je bohaté na rôzne typy minerálnych vod a mnohé máme aj s vysokým obsahom sodíka. A napriek tomu, že vám ich pán doktor alebo pani doktorka celý rok zakazujú, pretože máte zvýšený tlak a liečite sa na srdiečko, tak práve horúce počasie je obdobie, kedy si kľudne aj vy takúto vodu v nejakom menšom množstve, 1-2 poháre, maximálne pol litra, kľudne môžete dopriať. Zabezpečí to dostatok minerálov a zabezpečí to stabilnú hladinu minerálov vo vašom tele. To znamená, áno, sol je nad zlato a najmä v horúcom počasí. Prajem vám ešte pekný deň, krásne počasie a dostatok tekutín a dostatok minerálov.